Vitajte pri tomto videu a tentoraz sa budeme baviť o prenájme aut. Ako vidíte v ponuke aut, budete mať možnosť si prenajať auto. Prvá možnosť, ako tu vidíte, je to rovnaké miesto odvozu. Takže auto vyzdvihnete a odovzdáte na tom istom mieste. Ak však z nejakého dôvodu prídete na jedno miesto, ale potrebujete ísť autom na úplne iné miesto a nechať tam auto, musíte si vybrať túto možnosť iného miesta odovzdania. Dôležité. Vitajte pri tomto videu a tentoraz sa budeme baviť o prenájme aut. Ako vidíte v ponuke aut, budete mať možnosť si prenajať auto. Prvá možnosť, ako tu vidíte, je to rovnaké miesto odvozu. Takže auto vyzdvihnete a odovzdáte na tom istom mieste. Ak však z nejakého dôvodu prídete na jedno miesto, ale potrebujete ísť autom na úplne iné miesto a nechať tam auto, musíte si vybrať túto možnosť iného miesta odovzdania. Dôležité. To zvýši cenu. Je to prekvapenie, ako by to bolo bežné, ale je to možnosť. Takže prvá vec, ktorú musíte urobiť, je vybrať si miesto, kde si chcete vyzdvihnúť auto. Napríklad Lisabon umiestním do Portugalska a väčšinou všetci jazdia autami z letísk. Ale ako vidíte, v blízkosti Lisabonu sú rôzne miesta, kde si môžem vyzdvihnúť auto. To isté platí aj pre iné mestá. Preto sa uistite, že ste si vybrali správne miesto na vyzdvihnutie auta. Idem tam dať letisko. Teraz občianstvo krajiny. Takže toto je dosť dôležité, čo sa týka poistenia, v závislosti od toho, či ste v Európe alebo v Amerike. Úplne to mení ceny a podmienky. Preto sa uistite, že si pri rezervácii vyberiete správnu krajinu. A ďalšie dve dôležité veci sú samozrejme vyzdvihnutie dátumu. Povedzme, že si chcem vyzdvihnúť auto 12. a nechať ho tam povedzme 15. decembra. Ale dôležité. To je taký typ. Napríklad, ak si auto vyzdvihnem o 11. ráno, je vždy lepšie ho doručiť pred 11. ráno v deň, keď ho budem používať. Ak z nejakého dôvodu zadáte neskôr, pravdepodobne budete platiť. Jeden deň navyše, dobre. Takže takto robím tento výber a tiež vek. Takže v závislosti od veku, myslím, že je to do 25. Vo väčšine krajín sa zmenila aj cena. Takže si vyberte správny vek a túto informáciu spoločnosť samozrejme overí potom, ako si tam prídete vyzdvihnúť auto. Teraz si vyhľadajme a pozrime sa, aké možnosti máme pre tieto možnosti. Takže to bolo dosť rýchle. Ako vidíte, na ľavej strane mám filtre, takže môžem zoradiť cenu od najnižšej po najvyššiu alebo od najvyššej po najnižšiu. Mám nejaké typy vozidiel, filtre, nejaké lokality, či je to auto s automatickou alebo manuálnou prevodovkou, čokoľvek. Ale v tejto situácii vám ukážem, aké typy príkladov tu máte. Takže toto je najúspornejšie auto, aké sme našli. Po kliknutí na tlačidlo vybrať sa zobrazí spoločnosť, ktorá vypočíta cenu a koľko zaplatíte za tento konkrétny príklad. Takže to je len 16 eur na deň. To je spolu 48. Rozpočet je nízky, najnižšia cena tu. A je to pre Fiat. Vesta alebo podobné, pretože nie vždy zaručujú rovnaký typ auta. Takže ak pôjdete do Avisu, je to iné auto. Je to 208 alebo podobný a cena ide hore a tak ďalej. Taktiež uvidíte, koľko cestovných kreditov získate za túto rezerváciu. Ak si chcete vybrať iný typ auta, samozrejme, môžete ísť povedzme v SUV. Vyberiete si SUV, Renault Captur alebo niečo podobné. A samozrejme, ako budete jazdiť, môžete si tu vybrať autá vysokej hodnoty a nájdete tu všetky možné možnosti. Takže si vyberiem tento. Je to pri 6. Zvoliť vykonanie rezervácie. A v ďalšom kroku je niekoľko dôležitých bodov. Takže najprv si vyberiete meno osoby, ktorej chcete rezervovať auto. Takže v tomto príklade uvediem seba. Mám tu napríklad popis mojej rezervácie, koľko to stojí a koľko sú dane, dobre, a ako to zaplatíme pri vyzdvihnutí.
To znamená, ako vidíš, že tu nebudeš platiť dobre. Zaplatíte až vtedy, keď dorazíte k 6. v tomto príklade k dodávateľovi. Takže sa to platí až pri prevzatí auta. Teraz je dôležité, aby ste si tieto informácie overili práve tu. Takže kliknem sem a ako vidíte, máte všetky informácie, ktoré súvisia s autom. Takže pravidlo, ktoré som vám povedal, že ak je to staršie ako 25 rokov, je to o niečo lacnejšie. Takže všetky informácie, ktoré tu máte, identifikácia vodiča, ako funguje platba, takže všetky tieto informácie sú tu. Napríklad tento príklad je auto s neobmedzeným počtom najazdených kilometrov, takže nemáte žiadne obmedzenia, pretože niekedy sa s obmedzeniami stretnete aj pri prenájme auta. A je naozaj dôležité, aby ste si v tomto prípade overili všetky tieto informácie a samozrejme aj poistenie, ktoré máte. Z nejakého dôvodu chcete niečo viac. Tieto doplnky si musíte vybrať a použiť pri prevzatí auta. Takže toto sú len informácie pre vás, aby ste si mohli rezervovať auto a uistiť sa, že dorazíte na miesto a budete mať auto k dispozícii. A z vlastnej skúsenosti vám môžem povedať, že ak pôjdete do požičovne aut a neurobíte si predchádzajúcu rezerváciu, zaplatíte oveľa vyššiu cenu. Takže je oveľa lepšie, ak si rezerváciu urobíte tak, ako to robíme my tu. A potom, keď prídete na miesto, máte na výber, či chcete vopred zvážiť poistenie, podiel na dieťati alebo čokoľvek iné. Ako tu vidíte, o týchto doplnkoch nájdete všetky možné informácie. Aj občan mení cenu. Takže ak chcete GPS, navigačný systém, ako je tankovanie vozidla, detské sedačky. Takže všetky tieto informácie sú uvedené tu, ale ako som vám povedal, budete musieť za tieto priame poplatky zaplatiť po príchode na miesto a cena sa zvýši oproti cene, ktorú tu vidíte. A opäť, len aby ste si pripomenuli, že toto je cena, ktorú zaplatíte pri prevzatí auta, nie teraz. Ide len o rezerváciu bez platby, ktorú zaplatíte pri prevzatí auta. Takže toto je pre teba opäť naozaj dôležité. Ak si chcete rezervovať a prenajať auto, uistite sa, že to robíte online, pretože vám to ušetrí veľa peňazí. Takže toto máme ohľadom informácií o prenájme aut a uvidíme sa pri ďalšom module.